Ahojte rúže, kráľovné rúže, ahojte. Keď toto bude zakvitnuté, bude to nádherné. To bude tiež krásne. To bude tiež veľmi pekný fotoshooting. Mám ešte rúž. Minule som sa rozprávala s kamoškou, ktorá mi povedala, nemôžem spať, zalieva ma pot, som veľmi unavená, bolo toho príliš veľa. A rozmýšľali sme, že teda kde začať. A čo je najhoršie, že keď idete niekde a hľadáte pomoc, tak oni vás rozdelia na jednotlivé orgány. Hej, idete pre srdce k srdciarovi, idete pre tlak tiež k srdciarovi, idete, ja neviem, pre obličky k ďalšiemu lekárovi. Stále vás rozdeľujú a treba si poviete, že ste človek, ktorý si chce nechať prejsť všetky orgány, ale nenájdete niekoho, kto to dá dokopy. A preto ja som nad tým rozmýšľala, že aká je dôležitá tá celostná medicína, aký je dôležitý aj ten všeobecný lekár, alebo človek, ktorý vám pomôže dať to všetko dohromady, lebo všetko so všetkým súvisí. My nemôžeme povedať, že aha, že to srdce, takže dobre, teraz ti vyoperujeme srdce a bude to teraz akože v poriadku, ale čo pokazilo to srdiečko, čo sa stalo? Ja som veľkým zástancom psychosomatiky a veľmi veľakrát tam nahľadám odpovede a vtedy potrebujem poznať celý príbeh toho človeka. Ja nepotrebujem vedieť, že aha, teraz ma bolí a beriem lieky na toto a na toto. Ja potrebujem počuť, ako sa má, ako sa cíti, aké je jeho rodinné zázemie, alebo aké nie je, aké traumy zažil v tom živote, lebo to je to, čo nás nejakým spôsobom dáva dole. A keď sme sa bavili o energii, hej, toľko ľudí je teraz vyčerpaných a myslia si, že je to normálne, pretože je jar, lebo mali veľmi ťažký deň a tak, ale pozor, to je signál tela. To, že nemáte energiu a stále siahate po káve alebo po nejakých drinkoch, hej, ktoré obsahujú svinstva ako taurín, hej, čiže nebudem o tom teraz ako viac rozprávať, ale prirodzene to telo si pýta. Hej, a keď máš málo energie, tak čo? My ženy ideme do šuflíka a tam máme tú čokoládku alebo niečo sladúčke, ale veď je to málo. A veď není to také zle. A veď čokoláda má aj kopec pozitívnych účinkov. Jasné, tá dobrá čokoláda má, ale o čom tu je to? Je to o tom, že proste moje telo mi hlási. Nemáš energiu. A ak je prostred dňa, a ja by som ju mala mať, prirodzene v prostred dňa, mať energiu je normálne. Nemať energiu je nenormálne. A teraz, akým spôsobom to budeme riešiť? Akým spôsobom? Po čom ideme siahnuť? No, ideme sa najprv na to pozrieť, kde nám tá energia uteká. A ja by som si povedala, že existujú tak približne tri. Teraz pekná vsocha, že? Dobre, v pohode. A také možno 3 hlavné veci, na ktoré sa môžeme pozrieť, čo sa týka energie. Musíme sa pozrieť na to, že či sme v tom strese, hej? Čiže teraz sa možno zasmejete, že ty si hovorila stres a spánok. Áno, je to jedno s druhým súvisí. Ak nemám dostatočne dobrý spánok, moje telo sa nezregeneruje a budem na druhý deň chodiť ako mŕtvola. Ale prečo? Pretože moje telo bude unavené, bude mi vysielať tie signály, že pozor, daj si sladké, daj si nejakú rýchlu energiu, daj si nejakú tyčinku, len aby si prežilo. Čiže sa dostávame do nejakého módu, ktorý je o prežití. A teraz tu je tá voľba. Chceme prežívať, alebo chceme žiť. A čo je super, rozhodnutie je na tebe. Ty to máš v rukách, ty nie si obeť. Ty môžeš robiť tie každodenné rozhodnutia, ktoré ťa budú viesť krôčik po krôčiku k tomu tvojmu vysnívanému cieľu. Ale stále, prežívam, alebo žijem. A my môžeme spolu nájsť odpoveď. A čo môžeš urobiť ako prvé? Klikni si dole, dohodnime si spolu konzultáciu a nájdime spolu tie celostné riešenia práve pre teba. A čo sa týka spánku, hej, sme si spomenuli spánok. Jeda. Ja som mala dneska vynikajúci spánok. A čo som preto urobila? Bolo to úplne jednoduché. Čo som urobila? Vyvetrala som parádne izbu, zatemnila som čo najviac okná, aby som nevidela ani kúsoček toho mesiaca, ktorý tam ale že vôbec nie je. A posiela som si difuzér. Akú voňu som si do ňoho dala? Moju najobľúbenejšiu. Aká je tvoja najobľúbenejšia vôňa? Napíš mi, alebo si dohodneme spolu konzultáciu a spravíme tú zmes, ktorá je pre teba tá najlepšia na zaspávanie. Lebo ty nie si ja nie som ty. Každý kvet nejako vonia, má svoju špecifickú vôňu a každý človek potrebuje svoje špecifické riešenie na jeho špecifické témy. A keď chceš, opäť klikni dole, napíš áno a dohodneme si spolu konzultáciu. Budem rada.